Ježiš Kristus. Tu je prekvapenie sa koná. Vítam vás v predvečer slávnosti nepoškodeného počatia Panny Márie na tejto akadémii, na tomto diele, ktoré sme pripravili v našej farnosti. Aj keď dnes je 8., že dnes je tá vlastná slávnosť, ale kvôli tomu, že je adventná nedeľa, sa prekladá slávenie na zajtra. Takže dnes aj zajtra slávime toto veľké tajomstvo našej viery, ktoré s veľmi silou súvisí s dielom vykúpenia. Panna Mária uchránená od dedičného hriechu. A to preto, že zásluhy Ježiša Krista, jeho smrti a zmrtvých stania majú takú moc, že ju uchránili od dedičného hriechu od momentu počatia. To je veľké tajomstvo viery, ktoré v našej cirkvi sa formulovalo naozaj mnoho storočí. Je to dôvod zamyslieť sa nad vecami práve cez túto optiku počatia Panny Márie na ťažkosti a problémy dnešnej doby, v ktorých žijeme. A to sú takisto veci týkajúce sa ochrany života ľudského, od počatia po prirodzenú smrť, hodnotu človeka. V dnešnej dobe vidíme, že hodnotu ženy, hodnotu muža, matky, otca. Toto sú veci, ktoré stále si vyžadujú bdelosť. Aj cez túto chvíľu, ktorá je pred nami, chceme sa utvrdiť v týchto veciach, ktoré nám Boh dáva. Že Boh je prameňom života. Boh nám dáva to, kým sme. Boh nás povoláva v tejto službe, cez to, že nám dáva život, že nás stvoril ako mužov a ženy, že nám dáva svoje povolanie. Všetko to sa začalo v momente nášho počatia, ale práve aj cez Sväté písmo si uvedomujeme, že ešte skôr v Božom sne sme boli dávno pred tým, než vôbec svet začal existovať. A tak vlastne toľko Božieho srdca je takým predstupňom chvíle, kedy začalo to srdce každého jedného z nás. Pane, Ty ma skúmaš a vieš o mne všetko. Ty vieš, či sedím a či stojím. Už zďaleka vnímaš moje myšlienky, či kráčam a či odpočívam, Ty ma sleduješ. A všetky moje cesty sú Ti známe. Hoci ešte slovo nemám ani na jazyku, Ty, Pane, už vieš, čo chcem povedať. Obklopuješ ma spredu i zozadu, a kladieš na mňa svoju ruku. Obdivuhodná pre mňa je Tvoja múdrosť, je taká veľká, že ju nemôžem pochopiť. Kam môžem ujsť pred Tvojim duchom a kam utiec pred Tvojou tvárou? Ak vystúpim na nebesia, Ty si tam. Ak zostúpim do podsvetia, aj tam si. I keby som si pripel krídla zorničky a ocitol sa na najvzdialenejšom mori, ešte aj tam ma Tvoja ruka povedie a podchytí ma Tvoja pravica. Keby som si povedal, azda ma tma ukrie a namiesto svetla ma zahalí noc. Pre Teba ani tmy tmavé nebudú a noc sa rozjasní ako deň. Tebe je tma ako svetlo. Veď Ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote mojej matky. Chválim ťa, že si ma utvoril
tak zázračne. Všetky tvoje diela sú hodné obdivu a ja to veľmi dobre viem. Moje údy neboli utajené pred tebou, keď som vznikal v skrytosti, utkávaný v hlbinách zeme. Tvoje oči ma videli, keď som ešte nebol stvárnený, a v tvojej knihe boli zapísané všetky moje dni. Len pomyselné, lebo som ešte ani jeden neprežil. Bože, aké vzácne sú pre mňa tvoje myšlienky a ich počet, aký je obrovský. Keby som ich všetky chcel porátať, je ich viac ako zrn piesku. A keby som prišiel na koniec, ešte stále som pri tebe. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami. Nech ako cestou na chlebík im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera. Bez otecka je ovečka, zatúlená a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky deťom stvoril Boh, pre ocka jednu, druhú máme. Keby som videla najsknejšiu sníčku, kde na zemi toľko dobrých slov, zložila by som k ním modlitbu za mamičku, veď ona sama už je modlitbou. Jej pohľadenie, jej úsmev i jej láska sú ako modlitba, čo do nej vložil Boh. Mama je láska, pustou by sa nám žilo bez tých dvoch. Kde som ju videl, odkiaľ sme si známi, usmial sa stvoriteľ, keď stvoril srdce mami. A vedel dobre, že nemôže byť iná.
pretože raz aj on jej zverí svojho syna. Všetky deti sveta, tvoje 7 krásky, ktorými si obsial modrú planétu, ďakujú ti, Pane, za dar ľudskej lásky i dar lásky Božej, ten dar, že sme tu. Každý deň, každú noc mám dve mamky. Jedna je tu a druhá na nebi. Jedna mi potajme fúka ránky a druhá dáva maslo na chlebík. Trojediný Bože, vo svojej láske a dobrote daroval si nám naše deti. Uvedomujeme si, že patria Tebe. Prosíme ťa, aby si ich neustále ochraňoval. Bože, Otče, stráž život našich detí, zachovaj ich zdraví, ochraňuj ich od zlého, aby mohli bezpečne rásť na Tvoju chválu a našu radosť. Ježišu Kriste, stráž vieru našich detí, daj, aby boli Tebe verní a nedovoľ, aby zblúdili niekedy v živote z cesty k Tebe. Duchu Svätý, udeľ našim deťom svetlo k povinnostiam a ukáž, ako majú slúžiť Bohu a blížnemu. Daj im silu prekonávať pokušenia a ťažkosti, ktoré ich v živote čakajú. Bože, podporuj nás, rodičov, aby sme slovom pretvárali srdcia našich detí a svoje slova podobreli príkladom dobrého a nabožného života. Vzbudzuj a udržiavaj v nás ducha viery a daj, aby sme ťa spolu s našimi deťmi raz oslavovali v nebi. Amen.
čistý vychádzam z vody ako dieťa. Zbavený nánosov žitia, ústretý nový. Potom žijem, konám a skúšam čistým sa ti vrátiť. Cesty mám nerovné, istá je len jedna. Tak vždy čakám na kolenách, tu dole, jak bezbranné dieťa na matku. Ani sklopený zrak mi nebráni. Si. A ja neviem, kam sa inám zložiť. Šaty mám plné, zakopávam. Míňam sa v hodinách, ale tebou som stále tu. Nemohúci a malý, stvorený z veľkosti pre prach obyčajný život. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno, a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Moc národ zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Tomu, aby Mária bola matkou Spasiteľa, bola od Boha obdarovaná darmi, hodnými takej veľkej úlohy. Anjel Gabriel ju pri zvestovaní zdraví ako milosti plnú. Aby mohla dať slobodný súhlas svojej viery ku svojmu vyvoleniu, ktoré jej bolo oznámené, bolo potrebné, aby bola celá nesená Božou milosťou. Cirkev si behom stáročí uvedomila,
že Mária, plná Božej milosti, bola vykúpená už od svojho počatia. To hlása dogma o nepoškvrnenom počatí, ktorú vyhlásil roku 1854 pápež Pius IX. Blahoslavená Panna Mária bola od prvého okamžiku svojho počatia pre zvláštnu milosť a výsadu všemohúceho Boha vzhľadom k zásluhám Ježiša Krista, spasiteľa ľudského rodu, uchránená akejkoľvek poškvrny dedičného hriechu. Svätý Ambróz hovorí: ak chceš prijať Krista do seba, vyprosuj si niečo z tej krásnej Márinej duše. A svätý Grignion dodáva: Duch Svätý sa ponáhľa do duše, v ktorej objaví svoju nevestu a naplňa ju a dáva sa jej v tej miere, v akej táto duša jeho nevestu prijíma. Aj my, ak sme aspoň čosi pochopili z Márinej krásnej duše, túžme potom istom. Skrze Božie slovo a cirkevných otcov vidíme a môžeme vidieť Máriu v celej jej kráse. A toto videnie Matky Božej môže mať každý a je to pravé zjavenie, pretože sa objavuje pri štúdiu písma svätého a cirkevných otcov. Myseľ sa síti Božím slovom a duch človeka nazerá na krásu Boha a Panny Márie. Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. A Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal svojho jednorodeného syna na svet, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha,
ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. Milovaní, keď nás Boh tak miluje, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. Kostolíku svieca hasne, dotkni sa z chúly niečo krásne, ticho sa cíti náhle prázdne, modlitby zhasli. Posvetný priestor len šerom zýva, z oltára sa na nás Matka díva, zapadlá prachom v úste skrýva lásku a údiv. Kráčam dní s bázňou trochu smelý, zotrie z čela pračne do biely, zapálim sviece, čo nezhoreli, mi presvietia prázdno. Nech si ticho pod oltárom, ak čakáš dar, ja som tým darom, príjmi ma s láskou aj s nezdarom, mňa tvoje dieťa. Svet často teší, márna sláva, hynie v nej šťastie ako polná tráva, tak iba s Kristom z mŕtvych stáva. Oroduj za nás. Mária, Mária, ó Mária, oroduj za nás. To je celé. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tom, že sme dnes mohli túto chvíľu zažiť aj vám, že ste prišli. A takto môžeme zdieľať toto tajomstvo našej viery, utvrdzovať sa v tom, čo pre nás Kristus spravil. Totiž, čo Mária získala, ako hovoríme so spätnou platnosťou, vďaka Kristovej smrti a zmrtvých staniu dostala dar, že bola očistená dnešného hriechu, ešte predtým, než počala Krista. To my sme dostali každý z nás pri krste. Každý z nás bol očistený od dedičného hriechu. A teda aj my máme za čo ďakovať a velebiť Boha, iste za jeho matku, za mnohé veci, ktoré vďaka aj nej dostávame. Chcem vám popriať požehnané dni, tieto slávnostné dnes a zajtra, aby sme mali čas rozjímať nad darom viery, ďakovať Bohu za to, že patríme do jeho cirkvi, že v krste nám vlastne dal všetko, čo potrebujeme, aby sme dosiahli večný život. A to je veľká vďaka v prvom rade Bohu. Takže na záver sa mu poďakujeme a
vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Matka Cirkvi, oroduj za nás. Pomocnica kresťanov, oroduj za nás. Kráľovná rodín, oroduj za nás. Kráľovná kňazstva, oroduj za nás. Kráľovná pokoja, oroduj za nás. Kráľovná všetkých svätých, oroduj za nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečme Pánovi Bohu vďaka.